Scipio Aemilianus prichádza do tábora a jeho prvým krokom je, že z neho všetkých vyháňa. Obchodníkov, veštcov, ženy. Viac ako 2000 povozov s nadbytočným majetkom sa za sprievodu nadávok legionárov kotúľa von z brán. Píše sa rok 134 pred naším letopočtom, sme v provincii Hispánia a jedna z najlepších armád Rímskej republiky práve 20 rokov znášala porážky od mesta, v ktorom žije sotva 8 až 10 tisíc ľudí. Toto nie je preháňanie. Toto je protokol. Konzul Quintus Pompeius uzavrel s Numantíncami mier, ktorý senát odmietol ako potupný. Konzul Gaius Hostilius Mancinus sa vzdal mestu aj s 20 000 vojakov, vyjednal mier za ponižujúcich podmienok a následne bol poslaný späť k bránam Numancie, nahý a so zviazanými rukami. Numantínci ho však neprijali. Jednoducho pred bývalým rímskym konzulom zavreli bránu a nechali ho stáť vonku. Senát si s touto situáciou nevedel rady. Teraz už senát vie, čo má robiť. Posiela Publia Cornelia Scipiona Aemiliana. Tento muž už zrovnal zo zemou Kartágo. Neporazil ho. On ho doslova vymazal z mapy. Premenil na pustatinu a ruiny zasypal zemou. Nazývajú ho Africanus. Keď prichádza k bránam hispánskeho tábora, armáda, ktorú preberá podvelenie, má okolo 60 000 mužov. Týchto 60 000 vojakov si však za 20 rokov neúspechov osvojilo niečo nebezpečnejšie, než len trpkosť z porážky. Osvojili si beztrestný rozklad. Scipio to vidí okamžite. Legionári obchodujú s miestnymi, držia si milenky priamo v tábore a platia veštcom za predpovede výsledkov ťaženia. Veštcom. Armáda, ktorá má dobiť nedobytné mesto, verí čarodejniciam viac než vlastným veliteľom. Nerečný. Vydáva rozkazy. Všetci nebojujúci. Von. Všetok dobytok okrem ťažného. Von. Obchod v priestoroch tábora. Zakázaný. Scipio ako prvé zakazuje mulám niesť náklad. Legionári si ponesú výstroj na vlastných chrbtoch. Osobná batožina. Prísne obmedzená. Namiesto postelí snopy slamy. Podľa svedectva Appiána z Alexandrie, Scipio osobne obchádzal tábor a nútil vojakov vyhadzovať luxusné predmety vrátane strieborného riadu. Niektorí dôstojníci zjavne hodovali zo striebra aj v poľných podmienkach. Appianus o tom píše bez údivu. To samo o sebe hovorí veľa. Armáda berie do rúk lopaty. Každý deň pochody v plnej zbroji, kopanie priekop, stavba a búranie dočasných opevnení. Znova a znova. Nie preto, že by tie priekopy boli nevyhnutné, ale preto, že lopata v rukách zamestnaného človeka nenecháva čas na veštcov. Po prvých týždňoch sa v tábore prestávajú sťažovať. Začínajú pracovať. Numancia medzi tým stojí na svojom kopci 8 kilometrov severne od sútoku riek Durius a Termes. Prirodzené svahy sú z troch strán strmé. Hradby mesta odrazili už niekoľko plnohodnotných útokov. Za 20 rokov mesto ani raz nedobili silou. 4000 bojovníkov, čo je maximálny odhad antických prameňov, ho dokázalo udržať proti konzulským armádam. Scipio sa pozerá na mapu a príjma rozhodnutie, ktoré prevracia samotnú logiku vojny. Nebude útočiť. Vôbec. Ani raz. Zakáže svojim vojakom púšťať sa do boja s Numantíncami, aj keď tí budú vychádzať za brány a provokovať k bitke. 60 000 proti 4 000 a rímsky veliteľ si namiesto meča vyberá lopatu. Ako neskôr zaznamenal Appianus, Scipio vyhlásil, že uprednostňuje víťazstvo bez rizika pred vystavovaním vojakov nebezpečenstvu kvôli vojenskej sláve. Pre Rím, kde konzuli tradične hľadali osobnú udatnosť na bojisku, to znelo nezvyčajne. Senát chcel víťazstvo. Scipio sa rozhodol, že mu ho dodá, ale za svoju cenu a vo svojom čase. Púšťa sa do budovania. Okolo Numancie nezačne rásť dočasný tábor, ale trvalá, neprerušená línia opevnení.
9 kilometrov zemného valu, priekop, veží a palisád, ktoré pomaly, metodicky a bez náznaku náhlenia obklúčia kopec nepriedušným prstencom. Drevo a zem sa stanú nástrojmi, ktoré si Scipio zvolil namiesto železa. Drevo a zem. Práve to vidia numantínsky strážcovia z mestských hradieb za úsvitu. Rímskych legionárov, ktorí neútočia, ale kopú. Deň za dňom. Koly, priekopy, násypy. 4000 bojovníkov, ktorí tento kopec držali 20 rokov, sleduje dianie a nechápe, na čo sa vlastne pozerá. Toto nepochopenie ich bude stáť všetko. Numantínci majú dôvod na sebavedomie, konkrétne merateľné dôvody. Počas predchádzajúcich 2 desaťročí rozdrvili alebo prinútili k potupnému mieru niekoľko konzulských armád. Pamätajú si, ako Mancinus stál pred ich bránami, nahý, zviazaný, bývalý rímsky konzul, a ako mu jednoducho neotvorili. Toto víťazstvo sa vrilo do kolektívnej pamäte mesta. Rím prišiel, Rím odišiel. Numancia zostala stáť. Vodcovia mesta sledujú stavbu pod kopcom a robia obvyklý záver. Rímania sa boja výjsť do poľa. To znamená, že ich treba prinútiť. Numantínske oddiely vychádzajú za brány a radia sa pred hradbami. V plnej zbroji, na očiach celému rímskemu táboru. Je to otvorená výzva. Podľa keltiberského zvyku nejde len o taktiku. Je to rituál, na ktorý je protivník povinný odpovedať. Rímania neodpovedajú. Legionári pokračujú v zatlkaní kolov. Pozrú sa na zoradených numantíncov a vracajú sa k lopatám. Scipio osobne zakázal akékoľvek výpady mimo perimetra. Porušenie rozkazu znamená okamžitý trest bez ohľadu na hodnosť. Niekoľko horlivých nižších veliteľov sa podľa historických prameňov pokúsilo tento zákaz spochybniť. Scipio si ich vypočul a rozkaz zopakoval. Numantínci stoja pred hradbami, kričia urážky. Nakoniec sa stiahnu. Na druhý deň vychádzajú znova. Žiadna odpoveď. Toto trvá týždne. Kým dole rastie val, v meste prebieha iný, menej viditeľný proces. Numantínci začínajú vysielať poslov. K najbližším keltiberským kmeňom, k susedným komunitám Iberského polostrova, ktoré roky sledovali odpor malého mesta s neskrývaným obdivom. Teraz však Numancia nežiada obdiv, žiada vojakov. Odpovede prichádzajú. Všetky sú zamietavé. Kmeň Arevakov, ktorého územia ležia najbližšie k Numancii, odmieta. Vakcéovia, ktorí mesto v minulých rokoch zásobovali obilím, mlčia. Vzdialenejšie komunity posielajú vyhýbavé slová o tom, že teraz nie je vhodný čas. Appianus zaznamenáva túto skutočnosť bez komentára, no hovorí sama za seba. Hispánia sleduje, ako Scipio metodicky obkľučuje kopec a počíta. Tento výpočet nevychádza v prospech Numancie. Strach zmena Scipio účinkuje skôr, než jeho armáda stihne postaviť čo i len polovicu valu. Veliteľ, ktorý zničil Kartágo, to pre iberských náčelníkov nie je žiadna abstrakcia. Kartágo bolo bohaté, prímorské, obchodné veľkomesto. Napriek tomu z neho nezostal kameň na kameni. Toto je konkrétny precedens, ktorý majú vodcovia pred očami, keď čítajú prosby Numancie. Jeden z vodcov, ktorého meno história nezachovala, sformuloval všeobecnú náladu najpresnejšie. Numantínskym vyslancom odpovedal, že jeho kmeň nie je mestu nepriateľsky naklonený, ale nie je pripravený zdieľať s ním jeho osud. Bola to úprimná odpoveď a úplne zbytočná. Prstenec diplomatickej izolácie sa sťahuje synchrónne s prstencom zemných valov. Vo chvíli, keď Numantínci pochopia, že pomoc nepríde, Scipio už uzatvára prvé úseky únikových ciest z mesta. Vnútri hradieb zasadá mestská rada.
Zásoby obilia, mesa a sušených rýb sa prepočítavajú. Dobytok sa ráta na kusy. Čísla nie sú zlé. Na niekoľko mesiacov obliehania postačia. Mesto zažilo obliehania už predtým. V minulosti Rím buď ustúpil, alebo pristúpil na dohodu. Vodcovia nemajú dôvod domnievať sa, že tento raz to bude inak. Je to fatálna chyba, ale pochopiteľná. Numantínci nevedia to, čo vie Scipio a čo neskôr zaznamená Appianus. Veliteľ od začiatku nepočítal s mesiacmi, ale s takým časom, aký bude potrebný. Netlačí ho termín. Nie je pod politickým tlakom, ktorý by vyžadoval rýchle víťazstvo. Senát mu dal voľnú ruku práve preto, že predchádzajúce unáhlené rozhodnutia viedli k 20 rokom poníženia. Scipio nebuduje kvôli útoku. Buduje natrvalo. Numantínsky bojovníci znova vychádzajú za brány a znova sa radia pred hradbami. Dole legionári zatlkajú ďalší rad kolov. Vzdialenosť medzi mestom a budovaným valom sa deň za dňom zmenšuje. Čoskoro bude nemožné výjsť za brány bez toho, aby si to niekto všimol. Vodcovia na kopci to ešte stále nedokážu plne pochopiť. Ale jeden zo strážcov, ktorý stojí na hradbe a počíta nové veže na horizonte, ich už počíta správne. Jeden zo strážcov počíta veže správne. Ale kým vodcovia uveria jeho počtom, na akúkoľvek zmenu už bude neskoro. Scipio rozvíja stavebné práce po celom obvode súčasne. Nie po úsekoch, ale naraz, okolo celého kopca. 60 000 ľudí je rozdelených do brigád. Jedni kopú, druhí nosia zem. Tretí otesávajú kmene, štvrtí zatlkajú koly. Práca prebieha v 3 zmenách, nepretržite od úsvitu do súmraku a na kľúčových úsekoch aj v noci pri svetle pochodní. Rozsah toho, čo Scipio okolo Numancie buduje, nemá v tejto časti sveta obdobu. 9 kilometrov neprerušovanej línie opevnení. Nie je to plot. Sú to skutočné fortifikácie. Zemný val vysoký 3 metre s drevenou palisádou na vrchole. Pred valom priekopa. Pred priekopou pás zeme posiaty ostrými kolmi a drevenými hákmi, zapustenými do pôdy pod uhlom. Prejsť týmto pásom v tme bez vedomia, kde presne sú koly ukryté, je prakticky nemožné. Každých 30 metrov stojí drevená väža. Po celom obvode ich je 240. Na každej je neustála stráž, balisty a zásoba vrhacích projektilov. Vzdialenosť medzi väžami je zvolená presne. Projektil z jednej veže pokrýva mŕtvú zónu tej susednej. Slepé miesta neexistujú. Toto sa nazývalo cirkumvalácia. Vnútorná stena obrátená k mestu. Scipio však buduje aj druhú líniu, kontrvaláciu, obrátenú smerom von. Stenu proti prípadnej pomoci zvonku, stenu proti mestu a stenu proti svetu. Numancia sa ocitá medzi 2 paralelnými líniami opevnení, z ktorých každá je postavená podľa rovnakého štandardu. Ani dnu, ani von. Appianus z Alexandrie opisuje túto konštrukciu s presnosťou inžinierskej správy. Priekopa, val, palisády, veže, intervaly. Vymenúva to tak, ako by opisoval bežnú stavebnú prácu. Možno pre rímsku vojenskú tradíciu to tak aj bolo. Gaius Julius Caesar postaví niečo podobné pri Alezii o 80 rokov neskôr. Ale pre Hispániu roku 134 pred naším letopočtom to bol pohľad, ktorý nemal obdobu. Numantínci sledujú tento výjav a rozhodnú sa konať. Prvé výpady sa uskutočňujú v noci. Malé oddiely vychádzajú bočnými bránami a plazia sa dolu svahom k nedokončeným úsekom valu. Zámery sú jasné. Zničiť to, čo ešte nie je opevnené a preraziť líniu skôr, než sa uzavrie. Logika je správna. Realizácia však naráža na jednu zásadnú okolnosť. Scipio s týmto rátal. Strážcovia na vežiach nesmú spať. Za spánok na stráži v Scipionovej armáde nasledoval telesný trest zdokumentovaný prameňmi ako povinná prax bez výnimiek pre veteránov.
Nočné výpady Numantíncov sú odhalené ešte na svahu. Balisty pália na pohybujúce sa ciele. Záložné kohorty sa presúvajú k ohrozenému úseku po vnútornej ceste, vybudovanej špeciálne pozdĺž celého perimetra pre rýchle presuny síl. Predstavte si to. Zostupujete tmavým svahom, zem je mokrá, pred vami nedokončený val a zrazu z dvoch strán zaznejú trúbky. Nie je to signál na poplach. Je to už signál do útoku. Záloha je už v pohybe, už je na pozícii. Niekoľko takýchto výpadov končí rovnako. Numantínci sa s stratami vracajú za hradby. Nedokončené úseky sa na druhý deň ráno dokončujú s dvojnásobným nasadením. Žiadny prielom sa nepodarí. Po treťom alebo štvrtom neúspešnom pokuse pramene neuvádzajú presný počet, výpady ustávajú. Vodcovia prichádzajú k jedinému možnému záveru. Kým sa val stavia, zničiť ho nedokážu. Musia čakať, kým Rím urobí chybu. Rím však chyby nerobí. Keď sa oba prstence opevnení uzavrú a posledné medzery v perimetri sa zaplnia zemou a kmeňmi, na každej veži vzplanie oheň. V noci sú tieto ohne viditeľné z mestských hradieb ako neprerušená svietiaca línia, obkľučujúca kopec zo všetkých strán. Numantínsky bojovník, ktorý stojí na hradbe a pozerá dolu, nevidí nepriateľský tábor. Vidí uzavretú slučku. Niet cesty von, niet cesty dnu. Zostala len rieka. Rieka Durius vstupuje do histórie obliehania Numancie ako posledná slabina rímskeho zovretia. Kopec nestojí priamo na brehu, no vodná cesta zostáva jedinou trasou, ktorú Scipio zatiaľ neuzavrel. A kým je otvorená, mesto dýcha. Ako prvý to využívajú potápači. V noci, keď sa ohne z veží odrážajú na hladine, niekoľko mužov vstupuje do rieky s vakmi na chrbtoch. Vaky sú zvnútra zatreté smolou, aby voda neprenikla k obsahu. Vnútri je obilie, sušené mäso, niekedy soľ. Plávajú pozdĺž brehu, držiac sa v tieni, tam, kde sú rímske hliadky rečie. Niektorým sa podarí preniknúť. Náklad je malý, jeden muž toho veľa neunesie, ale je to lepšie ako nič. Je to spojenie s vonkajším svetom, hoci tenké ako nitka. Scipio sa to dozvedá rýchlo. Jeho prieskum pracuje na oboch brehoch. Niekoľko dní premýšľa. Potom vydá rozkaz, ktorý svojou inžinierskou jednoduchosťou nezaostáva za stavbou valu. Naprieč riekou, od brehu k brehu, dáva na reťaziach natiahnuť masívne kmene. Nie v jednom rade, v niekoľkých a v rôznych hĺbkach. Kmene sú obbité železnými hrotmi a ostrými čepelami otočenými proti prúdu. Konštrukcia nebráni prietoku vody. Bráni pohybu ľudí v nej. Appianus opisuje toto zariadenie stručne, takmer technicky. Kmene s čepelami na reťaziach naprieč Duriom. Pár slov. Za nimi však stojí kalkul človeka, ktorý pochopil. Rieku nemožno zastaviť, ale možno ju urobiť smrteľnou pre každého, kto sa ju pokúsi využiť. Prvý potápač, ktorý v tme narazí na túto prekážku, sa už nevráti. Prúd ho pritlačí ku kmeňom. Ráno ho rímski strážcovia zvesia z hrotou. Správa sa do mesta dostane rýchlo. Ostatní potápači vidia, že ich druh sa nevrátil. Uhádnuť príčinu nie je ťažké. Pokusy pokračujú ešte niekoľko týždňov. Ľudia hľadajú obchádzky, plitčiny pri brehoch, úseky so slabším prúdom, miesta, kde reťaze visia hlbšie. Niektorí to skúšajú na člnoch, spúšťajúc sa po prúde. Scipio reaguje na každý nový pokus s ďalším opatrením. Hliadky na brehoch sú posilnené. Úseky rieky nad mestom aj pod ním sa uzatvárajú dodatočnými zábranami. Riečna blokáda je každým týždňom nepriedušnejšia. V meste to nepocítia okamžite, ale postupne. Najprv zmizne soľ, potom ubúda obilia. Dobytok ešte majú, ale začínajú ním šetriť.
Vodcovia zavádzajú prvé obmedzenia prídelov, zatiaľ mierne, zatiaľ znesiteľné. Obyvatelia ich prijímajú bez reptania. Obliehanie je obliehanie, raz sa skončí. Tento raz však nie. Mesiace potom, čo boli v rieke Durius natiahnuté zábrany, sa situácia v Numancii kvalitatívne mení. Zásoby, ktoré sa zdali byť dostatočné, sa míňajú rýchlejšie, než vodcovia predpokladali. Dôvod je matematicky prostý. Mesto počítalo s priebežným doplňaním zásob zvonku, z rieky, od susedných kmeňov, akoukoľvek cestou, ktorá sa zdala priechodná. Teraz nefunguje ani jedna. Uzavreté mesto len spotrebúva, no nič nedostáva. Každým dňom je zásob menej a menej. Vodcovia sa opäť schádzajú. Tento raz je debata ostrejšia. Jeden z vojenských veliteľov navrhuje sústredený prielom všetkými bojaschopnými silami, priamy úder na jeden úsek valu, pokus preraziť obkľúčenie a dostať sa na otvorené priestranstvo. Je to zúfalý plán, ale má svoju logiku. Lepšie je stratiť polovicu mužov pri prielome, než pomaly umierať za hradbami. Iní vodcovia namietajú. Val sa za niekoľko mesiacov premenil na plnohodnotnú pevnosť. Drevené veže sú spevnené dodatočnými vzperami. Priekopy sú prehlbené. Záložné kohorty sú v neustálej pohotovosti pri každom kľúčovom úseku. Prielom si vyžiada čas. Najmenej niekoľko hodín intenzívneho boja. Počas nich Scipio presunie posily z iných úsekov po vnútornej ceste. Útočiacich bojovníkov nečaká len hliadka, ale celá kohorta. Rozhodnutie nepadlo. Diskusia je odložená. Medzitým pri rieke dochádza k poslednému vážnemu pokusu o prelomenie blokády po vode. Malá skupina vojakov stavia primitívnu plť, dostatočne pevnú, aby uniesla niekoľko mužov a náklad. V noci ju spustia na vodu vyššie proti prúdu, kde zátarasy ešte nie sú také husté. Plť prekonáva prvé dva rady brvien, pričom sa pomocou tyčí odráža od hákov. Na treťom rade ju prúd stočí na bok. Reťaz zachytí bok plte a tá sa rozpadne. Muži sa na breh dostanú plávaním. Náklad je stratený. Dvaja sú zranení o háky. Túto noc v Numancii už nie sú žiadni pašeráci. Durius prestáva byť zásobovacou cestou. Stáva sa len hranicou. Na sever od rieky je slobodný svet. Vo vnútri prstenca je mesto, ktoré sa už nemôže spoliehať na nič iné, než na vlastné zásoby. A niekde v tomto meste žije muž menom Retogenes, ktorý sa ešte nezmieril s tým, že niet východiska. Retogenes Caraunius nečaká na rozhodnutia rady vodcov. Rozhoduje sa sám. A jednej noci, keď zima už dorazila na kopce okolo Numancie a stráže na vežiach sa zahaľujú do plášťov, zhromaždí 5 spoločníkov a vysvetlí im plán. Skladacie rebríky, laná, nože, kone, vopred ukryté mimo prvého perimetra. Ako sa tam dostali, historické pramene neuvádzajú, čo je samo o sebe pozoruhodné. Buď ich niekto vyviedol skôr, v posledných dňoch, kým prstenec ešte nebol definitívne uzavretý, alebo mal Retogenes kontakty vonku, o ktorých Scipio nevedel. Appianos jednoducho konštatuje fakt. Kone tam boli. 6 vyrazia do tmy. Pohybujú sa k valu na úseku medzi 2 vežami, tam, kde sú svetlá najďalej od seba. Vzdialenosť medzi vežami je 30 metrov, ale v noci pri slabom svetle je viditeľnosť strážneho výrazne obmedzená. Ľahnú si a čakajú, kým sa stráž na najbližšej veži neodvráti. Potom rýchlo a nehlučne postavia rebrík k valu. Prvý strážny zomiera potichu, druhý tiež. 6 muži prelezú val a zídu na druhú stranu. Nájdu kone a zmiznú v noci. Toto nie je útek. Toto je misia. Retogenes obchádza najbližšie keltské mestá s jediným argumentom. Ak padne Numancia, Rím si podmaní aj ostatných. Tento argument nie je nový.
Numanskí poslovia ho predostierali už predtým, na samom začiatku obliehania, keď prosili o pomoc. Vtedy ich odmietli. Retogenes však prichádza osobne, s mečom za pásom a so slovami, ktoré znejú inak, keď ich vysloví človek, ktorý sa počas zasneženej noci prebil cez rímske opevnenia. Prvé mesto – odmietnutie. Druhé – odmietnutie. Tretie – odmietnutie. Iberské komunity už videli, čo sa deje pri Numancii. Počítali veže rovnako ako numanskí strážcovia. Poznali Scipionovo meno. Strach, ktorý paralizoval ich diplomatické odpovede už na začiatku obliehania, za uplynulé mesiace len zosilnel. Retogenes dostáva súcit a proviant, ale nie vojakov. Potom dorazí do mesta Lutia. Lutia je mestom mladých. Mladých v doslovnom zmysle. Väčšina tých, ktorí sú ochotní ho počúvať, sú muži do 30 rokov. Nemajú administratívnu moc, ale majú zbrane a túžbu konať. Retogenes hovorí priamo k ním, obchádzajúc radu starších. Apianos uvádza, že asi 400 mladých ľudí z Lutii bolo pripravených vyraziť Numancii na pomoc. 400 mužov proti 60 000, to nie je armáda. Je to gesto. Ale gesto, ktoré by bolo vidieť. A Scipio si nemohol dovoliť žiadne viditeľné prejavy solidarity s obliehaným mestom. O tom, čo sa deje v Lutii, sa dozvie skôr, než mladí bojovníci stihnú vyraziť. Jeho prieskum nepracuje len pri hradbách Numancie. Informátor v Lutii, alebo niekto spomedzi starších, ktorí nepodporovali dobrodružstvo mládeže a mali dôvody nahlásiť ho Rimanom, donáša o pripravovanej akcii. Scipio reaguje okamžite. Časť armády vyšle núteným pochodom k Lutii, tak rýchlo, že dorazí skôr, než 400 mužov opustí mesto. Obkľúči Lutiu a žiada vydať podnecovateľov. Starší ich vydajú. Apianos opisuje trest bez zbytočných slov. 400 mladíkov dajú odťať pravé ruky. Verejne, pred celým mestom. Toto nie je svojvôľa veliteľa. Toto je rímska právna prax kolektívneho trestu za podporu nepriateľa. Scipio koná striktne v rámci svojich právomocí. Lutia zostáva stáť. Starší zostávajú nažive. 400 mužov zostáva nažive, ale bez pravých rúk. Správa sa rozletí po celom polostrove oveľa rýchlejšie, než by sa k Numancii presunuli ich meče. O osude Retogenesa zdroje mlčia. Buď sa vrátil do mesta tou istou cestou, ktorou vyšiel, alebo zostal vonku. Apianos to nešpecifikuje. Jasné je len jedno. Pomoc nepriniesol. 400 potenciálnych spojencov sa zmenilo na 400 mrzákov. Živé, chodiace varovanie pre každého, kto by uvažoval o pomoci Numancii. Po udalostiach v Rutii sa táto otázka prestáva nahlas riešiť. Ibéria, ktorá mohla s rebelmi súcitiť, definitívne dokázala, že strach zo Scipionovho mena váži viac než akákoľvek pokrvná či susedská solidarita. Retogenes dokázal nemožné. Prebil sa cez opevnenia považované za nepriechodné. A nezmenilo to absolútne nič. V Numanci dochádza obilie. Zima roku 133 pred našim letopočtom sa na kopec znáša pomaly a bez zhonu, ako by vedela, že sa niet kam ponáhľať. Zima roku 133 pred našim letopočtom prichádza do Numancie ako každá iná. Chlad, vietor, krátke dni. Sneh na svahoch kopca, dym nad strechami. Zvonku, za valom, v rímskych táboroch horia ohne a legionári dostávajú svoje prídely. Obilie, olej, solené bravčové mäso, podľa rozvrhu, ktorý Scipio ani raz počas celého obliehania neporušil. Vo vnútri mesta sa prídel znižuje po druhýkrát. Prvé zníženie nastalo ešte na jeseň. Vtedy ho vodcovia odôvodnili rozumnou predvídavosťou. Druhé zníženie sa vysvetľuje ťažšie. Obilie vystačí už len na niekoľko týždňov. Dobytok bol dávno spočítaný a toto číslo poznajú všetci, ktorí vedia počítať.
Zásoby sušeného mesa sa minuli skôr, než sa čakalo. Šetrilo sa nimi, ale mesto je veľké a zima dlhá. Ľudia začínajú vyvárať kožené remene. Nie je to nadsadenie, ide o zdokumentovanú prax dlhých antických obliehaní. Kožu nechajú zmeknúť vo vode, dlho ju varia a získajú niečo, čo sa dá prehltnúť a čo aspoň na chvíľu oklame žalúdok pocitom sítosti. Nasleduje obuv. Potom drevené časti výstroja, ktoré sa dajú spracovať ohňom. Za valom, 200 metrov odtiaľ, hrajú rímski legionári pri ohni kocky. Skúste si to predstaviť. Stojíte na hradbe a pozeráte dole na svetlá rímskeho tábora. Odtiaľ sa šíri vôňa dymu a občas, keď ju prinesie vietor, aj vôňa pečeného mesa. Poriadne ste nejedli celé týždne. Máte zbrane, máte hradby, máte bojové skúsenosti. Ale nič z toho nemá význam, pretože protivník jednoducho čaká. Hlad ako nástroj vojny funguje inak než akákoľvek zbraň. Meč zabíja rýchlo. Hlad zabíja pomaly, metodicky a pritom ničí nielen telo, ale aj spoločenskú štruktúru. Najprv sa lámu drobné dohody. Kto čo dostane, kto má právo na o niečo väčší prídel. Potom sa začínajú rúcať tie väčšie. Appianos píše o tomto období obliehania s typickou zdržanlivosťou, za ktorou sa skrýva niečo monštruózne. Keď obyvateľom došlo všetko, čo sa dalo uvariť z kože a dreva, prešli k tomu, o čom antickí historici písali len s hrôzou. Pramene to zaznamenávajú ako fakt, bez podrobností, ktoré Appianos považoval za nadbytočné. Tí, čo podľahli hladu a chorobám, už neboli vnímaní len ako mŕtvi. Nebolo to rozhodnutie rady vodcov, nebola to organizovaná prax. Bol to výsledok toho, čo sa stáva s ľuďmi, keď sa ich voľba zúži na biologické minimum. Mesto, ktoré 20 rokov udržiavalo vojenskú disciplínu a vzdorovalo Rímu na bojovom poli, teraz udržiavalo už len hradby. Vo vnútri sa poriadok rozpadal rovnako neodvratne, ako ubúdali zásoby. S hladom prichádzajú choroby. Oslabený organizmus sa nebráni infekciám. V zime v uzavretom meste sa nákaza šíri rýchlo. Počet bojaschopných mužov klesá nielen kvôli hladu, ale aj kvôli horúčkam. Vodcovia robia nový súpis. Skutočných bojovníkov schopných udržať zbraň je každým týždňom menej. Zvonku Scipio dostáva správy od prieskumníkov. Odovzdávajú mu to, čo vidia pozorovatelia. Dymu nad mestom ubudlo. Stráží na hradbách je menej. Výpady ustali už pred mesiacmi. Veliteľ číta tieto správy, ukladá ich v chronologickom poradí a čaká. Nemení taktiku. Taktika funguje. V rímskom tábore plynie život podľa rozvrhu. Striedanie hliadok, cvičenia, obrava opevnení, rozdeľovanie potravín. Scipio osobne kontroluje niekoľko stanovíšť každú noc. Pramene to uvádzajú ako stálu prax, nie výnimku. Disciplína, ktorú obnovil v prvých týždňoch velenia, teraz funguje ako stroj. 60 000 mužov pracuje s presnosťou, ktorú sám Scipio pravdepodobne považoval za jediný prípustný stav armády. Mesto na kopci umiera. Nie výbuchom, ale potichu. O 1 stupeň denne. Ku koncu zimy v Numancii dochádza k niečomu, čo sa za 20 rokov odporu nestalo. Na rade vodcov prvýkrát zaznie slovo rokovania. Nie kapitulácia. Rokovania. Je v tom rozdiel a Numančania mu presne rozumejú. Kapitulácia znamená vzdať sa za podmienok víťaza. Rokovania sú pokusom získať podmienky, ktoré sa dajú prijať s dôstojnosťou. Jeden z vodcov to formuluje tvrdo. Rím túži po víťazstve, Numancia po prežití. Možno existuje bod, kde sa tieto dve túžby stretávajú. Druhý odpovedá, že Rím nechce víťazstvo. Chce exemplárny príklad. A tým príkladom musí byť práve Numancia, pretože práve ona 20 rokov ponižovala konzulov.
Scipio potrebuje triumf v Ríme a triumf si vyžaduje zajatcov a trofeje. To znamená, že mesto má niečo, čo Rím potrebuje. A to znamená, že sa o tom dá vyjednávať. Logika znie rozumne. Hlad robí rozumné argumenty rýchlo presvedčivými. Rada prijíma rozhodnutie. Vyslať k Scipionovi posolstvo. Na čele stojí Alet, jeden z vážených mestských starších. Jeho úloha je zistiť, či existujú podmienky, za ktorých je Rím ochotný vyjednávať. Nevzdať sa. Len sa opýtať. Za hradbami mesta v sítom a vykúrenom tábore Scipio už vie, že posolstvo príde. Čakal ho od jesene. Alet vychádza z mestských brán ráno. Sprevádza ho niekoľko mužov. Dosť na to, aby pôsobili ako oficiálne posolstvo, ale málo na to, aby predstavovali hrozbu. Rímske stráže ich okamžite zbadajú a prepustia. Posolstvo zostupuje svahom k bráne vonkajšieho valu. To, čo Rimania vidia, keď Numantčania prechádzajú bránou, zdroje zaznamenávajú osobitne. Appianos píše, že pohľad na vyslancov vyvolal v legionároch tiesnivý pocit. Vyčerpaní muži v odevoch, ktoré kedysi boli bojovou výzbrojou, tváre, do ktorých hlad a zima vrili nezmazateľné stopy. Legionári na nich hľadeli v úplnom tichu. Scipio prijíma posolstvo vo svojom stane. Alet hovorí dlho. Pripomína 20 rokov, počas ktorých Numancia bojovala s ocťou. Hovorí o tom, že mesto nikdy nezaútočilo prvé, len sa bránilo. O statočnosti, ktorú nespochybňujú ani rímske pramene. Hovorí o práve na dôstojné vzdanie sa, o možnosti zachovať životy obyvateľov výmenou za ukončenie odporu. Ponúka rokovania. Scipio počúva. Potom odpovedá. Jeho odpoveď je stručná. Appianos podáva podstatu bez príkras. Len bezpodmienečná kapitulácia na milosť a nemilosť víťaza. Žiadne podmienky. Žiadne dohody o statuse zajatcov, o osude majetku či o životoch konkrétnych ľudí. Mesto sa vzdá. Rím rozhodne, čo bude ďalej. To je všetko. Alet sa pokúša pokračovať v rozhovore. Scipio dáva jasne najavo, že debata skončila. Toto nie je tvrdosť pre tvrdosť. Je to politický postoj, premyslený do posledného slova. Scipio vie, že Senát v Ríme sleduje každý jeho krok. Akékoľvek podmienky, ktoré by Numancii ponúkol, by sa porovnávali s tými, ktoré pred 20 rokmi prijal Mancinus a ktoré Senát verejne zavrhol ako potupné. Scipio si nemôže dovoliť zopakovať chybu svojho predchodcu. Jeho mandátom je definitívne vyriešenie numanskej otázky. A definitívne, podľa rímskych meradiel, znamená len jedno. Alet sa vracia do mesta. Posolstvo prechádza bránou a obyvatelia sa zhromažďujú, aby si vypočuli odpoveď. Ľudia, ktorí mesiace vyvárali kožu a čakali. Bojovníci, ktorí si pamätajú, ako Mancinus stál pred týmito istými bránami nahý a zviazaný. Starci, ktorí sa narodili už do éry konfrontácie s Rímom a inú normu nepoznali. Alet tlmočí Scipionove podmienky presne. To, čo nasleduje, zaznamenáva Appianos s rovnakou strohou presnosťou, s akou opisoval riečne zátarasy a obliehacie valy. Dav správu neprijíma. Nežiada vysvetlenie. Nerozchádza sa, aby o nej premýšľal. Časť obyvateľov, zdroje neuvádzajú presné číslo, hovoria len o dave, sa vrhne na vyslancov priamo tam, pri bráne. Obvinenie padne okamžite a bez dôkazov. Zrada. Sprisahanie s Rímom. Príliš zmierlivý tón, príliš dlhý rozhovor v Scipionovom stane. Hlad robí s logikou to isté, čo s každým iným zložitým nástrojom. Ničí jej presnosť. Keď človek týždne nejedol, podozrievavosť víťazí nad faktami. Vyslanci zomierajú rukami vlastných spoluobčanov. Vodcovia nestihnú zasiahnuť, alebo sa o to ani nepokúsia. Pramene to nešpecifikujú. Appianos len zaznamenáva výsledok.
Ľudia, ktorých poslali vyjednávať s Rímom, sa nedožili nasledujúceho rána. Toto rozhodnutie, zabiť vyjednávačov, zatvára posledné dvere. Nie preto, že by sa Scipio odmietol rozprávať znova, hoci jeho podmienky by sa nezmenili ani o slovo. Ale preto, že po tejto noci v meste nezostal nikto, kto by bol ochotný výjsť von s ponukou na vzdanie sa. Každý, kto by sa o to pokúsil, už vie, akú cenu by za to zaplatil. Hladový fatalizmus – to je presný termín pre to, čo sa v Numancii deje po Aletovej smrti. Nie je to kolektívne rozhodnutie zomrieť. Je to kolektívna strata schopnosti vybrať si život. Rozdiel je jemný, ale podstatný. Jedno je vedomá voľba, druhé stav, do ktorého človeka vženie dlhé, metodické strádanie. Za valom Scipio dostáva správu o tom, že posolstvo sa vrátilo a vyslanci boli zmasakrovaní. Položí správu na stôl a pokračuje v čakaní. Jeho plán sa od prvého dňa nezmenil a Aletova smrť mu nedáva dôvod na tom nič meniť. Mesto na kopci je teraz tiché. Inak, než bolo predtým. Predtým to bolo ticho obliehaných, ktorí čakajú a držia sa. Teraz je to ticho ľudí, ktorí zabili vlastných poslov a vedia, že v tom zostali úplne sami. Za valom sa odohráva posledné dejstvo. Nie je to bitka. Bitka má dve strany. To, čo sa v Numancii začína po Aletovej smrti, sa odohráva len na jednej strane valu. V tichu, ktoré rímske hliadky počujú, ale nerozumejú mu. Vodcovia sa stretávajú naposledy. Tentoraz nie preto, aby prerokovali podmienky. Vodcovia sa stretávajú bez vopred určeného programu. Cieľ majú všetci rovnaký a nie je potrebné ho vyslovovať nahlas. Vedia, že bojaschopných bojovníkov zostala menej ako polovica z pôvodných 4000, ktorí stáli na hradbách na začiatku obliehania. Vedia, že nemajú jedlo. Vedia, že Scipio podmienky nezmení. A vedia, čo sa stalo s Aletom. Jeden z vodcov vysloví to, na čo všetci myslia. Rím túži po triumfe. Triumf si žiada zajatcov, ktorých v reťaziach povedú ulicami mesta. Toto predstavenie je súčasťou ceremoniálu, starobilého rituálu, v ktorom porazení kráčajú za víťazným vozom. Numantínčania vedia, o čo ide. Videli, čo Rím urobil s inými. Rozhodnutie sa nepríjma hlasovaním. Prijíma sa mlčaním, keď sa nikto neozve proti. Mesto sa začína systematicky a bez zhonu ničiť zvnútra. Najprv majetok. Všetko, čo má hodnotu a čo by si Rím mohol vziať ako korisť, sa zhromažďuje a páli. Šperky, bronzové nádoby, látky, zásoby kovu. Všetko, čo horí, do ohňa. Všetko, čo nehorí, do studní alebo za hradby, do priekopy. Apianos uvádza: Numantínčania cieľavedome zbavovali víťaza koristi. Nejde o gesto zúfalstva. Je to chladný kalkul. Ak Rím nebude mať čo odviezť domov, ani zlato, ani otrokov, ani korisť, Scipiónov triumf sa stane prázdnou formalitou. Víťazstvo nad mestom, ktoré víťazovi nezanechalo nič iné ako popol, je zvláštny druh víťazstva. Numantínčania nemôžu Rímu uprieť vojenský fakt, ale môžu mu vziať jeho obsah. Potom prídu na rad zbrane. Meče lámu, štíty pália, kopie sekajú na kusy. Zbrane, ktoré 20 rokov držali rímske légie v šachu, ničia ruky tých, ktorým patrili. Trvá to nejaký čas. Ľudia pracujú mlčky. Oheň horí na viacerých miestach súčasne. Dym stúpa nad mestom v stĺpoch viditeľných z rímskych veží. Hliadky hlásia Scipionovi. V meste sú požiare. Prikazuje sledovať, nie útočiť, len sledovať. Veliteľ pravdepodobne už chápe, čo sa deje. Videl pád Kartága. Ďalšie udalosti Apianos opisuje so stručnosťou, za ktorou sa skrýva nemožnosť úplného opisu.
Ľudia, ktorí sa rozhodli nevzdať, nemohli za sebou nechať tých, ktorých by Rím odvliekol v reťaziach. Otcovia rozhodovali za svoje rodiny. Pramene neuvádzajú detaily, len zaznamenávajú výsledok. Keď Rímania vstúpia do mesta, nenájdu ani jedného človeka, ktorého by bolo možné nazvať plnohodnotnou korisťou. Toto sa nedeje za jeden deň. Trvá to niekoľko dní. Dym nad mestom neustáva. Ohne horia aj v noci. Rímski vojaci na hliadkach počujú zvuky, na diaľku nerozlíšiteľné, no neutíchajúce. Scipio neútočí. Čaká, kým sa všetko skončí samo. Myslíte si o tomto rozhodnutí, čo chcete? Je však historicky doložené. Veliteľ, ktorý má 60 000 mužov a úplné vojenské víťazstvo už vo vrecku, sleduje, ako sa mesto samo ničí a nezasahuje. Možno chápe, že zásah by len zvýšil straty na rímskej strane. Vyhľadovaní ľudia v poslednom boji sú nepredvídateľní. Možno čaká, kým sa proces završí, aby vstúpil do mŕtvého mesta bez rizika prepadnutia. Appianus nevysvetľuje Scipionove motívy. Vysvetľuje výsledok. Na 3. alebo 4. deň začína dym nad mestom rednúť. Nie preto, že by požiare uhasili, ale preto, že už nie je čo páliť. Zvuky utíchajú. Hradby stoja, ale na nich niet stráže. Mestské brány sú zatvorené, no nie preto, že by ich niekto bránil. Legionár na veži, ktorý držal stráž celé tie mesiace, hľadí na hradby Numancie a nevidí jedinú siluetu. Ani jednu fakľu, ani jeden pohyb. Mesto, ktoré bolo 20 rokov zdrojom hrozby, nepokoja, neustálej ostražitosti a strát pre niekoľko konzulských armád, teraz jednoducho mlčí. Toto ticho je iné. Nie je to ticho plné očakávania. Rímski velitelia hlásia Scipionovi, aktivita nebola pozorovaná. Hliadky potvrdzujú niekoľko hodín úplného ticha. Veliteľ vydáva rozkaz pripraviť sa na vstup do mesta. Kohorty sa radia pred bránami. Dôstojníci dostávajú inštrukcie. Maximálna opatrnosť. Kontrola každej budovy. Očakávať pasce. Rím sa pripravuje na vstup do Numancie s rovnakou metodickosťou, s akou okolo nej postavil val. Niekde vnútri týchto hradieb, v popole a tichu, leží to, čo zostalo z mesta, ktoré 20 rokov nedalo Rímu pokojne spávať. Nie armáda, nie posádka, nie korisť. Scipio to vie. Legionári pri bránach nie. Vstúpia ráno a to, čo nájdu vnútri, ich bude prenasledovať oveľa dlhšie než akákoľvek bitka, ktorej sa kedy zúčastnili. Ráno kohorty prichádzajú k bránam Numancie v bojovom šíku. Štíty sú zdvihnuté. Prvé rady sú pripravené na okamžitý stret. Velitelia opakujú rozkazy. Postupovať pomaly. Kontrolovať každý roh. Nerozptiľovať sa. 20 rokov tieto hradby znamenali nebezpečenstvo. Takýto zvyk nezmizne po jednej noci ticha. Brány nie sú zvnútra zamknuté. Sú jednoducho len zatvorené. Prvá jednotka zatlačí do krídel brány a vchádza. Zastavuje. Veliteľ urobí niekoľko krokov vpred a hľadí na ulicu vedúcu do vnútra mesta. Nikoho tam niet. Žiaden prepad. Žiadni vojaci stiahnutí za roh. Žiaden dav pripravený na posledný boj. Len prázdna ulica pokrytá vrstvou popola a za ňou ďalšia, rovnako pustá. Domy stoja, no väčšina z nich vyhorela zvnútra. Strechy sa zrútili. Drevené konštrukcie sa premenili na uhlie. Kamenné múry zostali, ale v ich vnútri je len prázdnota a popol. Kohorty postupujú pomaly a metodicky prehľadávajú budovu za budovou. Velitelia stále očakávajú pascu. Nič však neprichádza. Nie je tam vôbec nič, čo by naznačovalo prítomnosť nepriateľa pripraveného bojovať. Appianus píše, že keď Scipio Aemilianus vstúpil do mesta, pohľad na Numanciu v ňom vyvolal tiesnivý dojem.
Je to jedna z mála pasáží v jeho texte, kde veliteľovi pripisuje niečo podobné emócii. Apianos nešpecifikuje, čo presne Scipio videl, len zaznamenáva jeho reakciu. Legionári, ktorí sem kráčali ako do boja, sa ocitajú na spálenisku bez nepriateľa. Je to zvláštny stav, keď sa pripravenosť na boj stretne s absolútnou prázdnotou. Nie je to úľava, je to niečo iné, prečo vojenský slovník nemá presný výraz. Živých nachádzajú len na niekoľkých miestach. Približne 50 ľudí, pramene uvádzajú presne tento počet, čím zdôrazňujú jeho bezvýznamnosť. Nie je to posádka ani zvyšok armády. Sú to ľudia, ktorí z nejakého dôvodu prežili to, čo sa v meste v posledných dňoch odohralo. Príliš slabí na to, aby konali, príliš vyčerpaní na to, aby sa vôbec pohli. Legionári ich vyťahujú z ruín. Nie ako zajatcov vo vojenskom zmysle, ale skôr ako preživších, ktorých našli v zhorenisku po tom, čo oheň vyhasol. Scipio si prehliada mesto. Hľadá to, s čím sa zvyčajne vracia z úspešných ťažení. Zlato, striebro, cennosti, zbrane, ktoré by mohol ukázať senátu. Numantínčania však nenechali nič. Čo mohlo zhorieť, zhorelo. Čo nezhorelo, hodili do studní alebo rozbili. Niekoľko studní neskôr vysušia a prehľadajú. Pramene spomínajú túto operáciu ako štandardný postup po dobití mesta. Obsah studní len potvrdzuje, že obyvatelia konali cieľavedome. Rabovanie je zrušené. Niet čo rabovať. To stavia Scipia pred konkrétny administratívny problém. Triumf v Ríme je oficiálna ceremónia s jasnými pravidlami. Sú potrební zajatci. Je potrebná korisť. Je potrebné niečo, čo sa dá predviesť občanom zhromaždeným pozdĺž cesty z prievodu. Mesto, ktoré neposkytlo ani jedno, ani druhé, ani tretie, technicky nedáva veliteľovi materiál na plnohodnotný triumf. Scipio sa pozrie na 50 preživších a príjme rozhodnutie. Stojí v centre mŕtvého mesta, ktoré 20 rokov držalo Rím v napätí. Okolo neho je popol, zrútené strechy a ticho. Jeho 60-tisícová armáda práve obsadila mesto bez jediného výstrelu, bez strát a bez odporu. Víťazstvo je absolútne, nepriateľa niet, niet koho poraziť. Apianos poznamenáva, že Scipio po prehliadke mesta dlho mlčal. Je to opäť jeden z mála osobných detailov u historika, ktorý uprednostňuje fakty pred emóciami. Čo presne si veliteľ v tej chvíli myslel, nevieme. Vieme len to, čo urobil potom. Vydal rozkaz zrovnať mesto so zemou. Numancia má fyzicky zmiznúť. Nemá sa len vzdať. Nemá sa stať súčasťou rímskej provincie. Má prestať existovať. Hradby, ktoré odolali niekoľkým konzulským armádam, majú byť rozobrané do základov, kameň po kameni, tak, aby na tomto kopci nezostalo nič, čo by sa mohlo stať symbolom odporu alebo miestom zhromažďovania nespokojných. Legionári, ktorí mesiace stavali val okolo kopca, teraz rozoberajú to, čo stálo vnútri. Práca je im známa. Nástroje sú tie isté. Kopec nad riekou Durius, na ktorom 4000 ľudí 20 rokov vzdorovalo najsilnejšej armáde antického sveta, ostáva prázdny. Nie sú tam ruiny. Je tam len prázdne miesto. Rím nechce ruiny. Ruiny sa dajú ukazovať. Ruiny sa stávajú pamätníkmi. Scipio chce prázdnotu. 50 preživších nakladajú na vozy. Smerujú do Ríma. Za nimi zostáva kopec nad riekou, z ktorého odstránili všetko, čo sa dalo. Vietor rozháňa popol po svahoch. Tam, kde stáli hradby, je teraz rovná zem. Tam, kde boli domy, nič. Numancia prestala fyzicky existovať. Ale práve tu, v tejto prázdnote, sa začína to, s čím sa Rím nikdy nevyrovná, jej existencia v pamäti. 50 ľudí vchádza do Ríma na vozoch. To je všetko, čo zostalo z mesta,
ktoré bolo 20 rokov najväčšou nočnou morou Senátu. Povedú ich ulicami v rámci triumfálnej ceremónie, starobilého rituálu, ktorý si vyžaduje zajatcov, korisť a jasajúci dav. Dav sa zhromažďuje. 50 vyčerpaných ľudí prechádza okolo. Senát hlasuje o udelení čestného titulu Scipionovi. Procedúra trvá 1 deň. Nie je to cynizmus, je to administratíva. Rím vedel premeniť akýkoľvek výsledok na protokol. 20 rokov poníženia, niekoľko zničených armád, konzul stojaci nahý pred zatvorenými bránami, to všetko je teraz uzavreté jedným triumfálnym sprievodom a záznamom v archíve. Numancia je porazená. Otázka je uzavretá. Ďalší bod programu. 50 preživších predajú na trhu s otrokmi. Appianos to zaznamenáva jednou vetou bez komentára. Ľudia, ktorí prežili hlad, zánik mesta a strastiplnú cestu do Ríma, odchádzajú z dražby do súkromných rúk. Ich mená sa v prameňoch nezachovali. Ich ďalší osud je neznámy. Zmiznú z dejín rovnako, ako zmizla Numancia z mapy. Iberský polostrov po páde mesta vstupuje do novej fázy. Bez Numancie už neexistuje organizovaný odpor proti rímskej prítomnosti v centrálnom Španielsku. Kmene, ktoré odmietli Retogenovi pomoc, sa teraz začleňujú do rímskeho administratívneho systému, najprv opatrne, neskôr čoraz istejšie. Ich územia sa stávajú zdrojom striebra, obilia, dobytka a vojakov pre rímske légie. Provincia Hispánia Citerior sa rozrastá. Rímske cesty sa tiahnu polostrovom a spájajú mestá budované podľa rímskeho vzoru na miestach pôvodných keltiberských osád. Nedeje sa to rýchlo, ale deje sa to neodvratne. Scipio sa vracia k bežnému politickému životu v Ríme. Jeho kariéra pokračuje. Zúčastňuje sa debát, zastáva úrady, komunikuje s Grachovcami, svojimi príbuznými, s ktorými má hlboké politické nezhody. O niekoľko rokov zomrie za nevyjasnených okolností. V noci, v predvečer dôležitého politického vystúpenia. Rím nikdy oficiálne nezistí príčinu jeho smrti. Ale to je už iný príbeh. Numancia ako fyzický objekt zmizla. Ako politický fakt však začala pôsobiť okamžite a nadlho. Rímski rečníci začali používať jej meno už v nasledujúcej generácii. Sallustius ju spomína v kontexte republikánskej cnosti. Cicero na ňu odkazuje ako na príklad krajného odporu. Neskôr Florus napíše o Numantínčanoch s neskrývaným rešpektom, hoci boli nepriateľmi Ríma. Je to zvláštna vlastnosť úplného zničenia. Vytvára čistý obraz, nezakalený následnou históriou porazených. Numancia sa nestihla vzdať, asimilovať, zradiť ani sklamať. Jednoducho zanikla v plameňoch. Španielskí historici sa o mnoho storočí neskôr budú k tomuto kopcu nad riekou Durius vracať. V 16. storočí sa Numancia stane symbolom kastílskej hrdosti. Cervantes o nej napíše tragédiu. V 19. storočí si ju španielskí nacionalisti zvolia za vzor odporu proti cudzej nadvláde. V 20. storočí archeológovia nájdu zvyšky mesta pod vrstvami zeme a začnú metodicky odkrývať to, čo sa Scipionovi nepodarilo úplne zničiť. Črepy, mince, stopy ohnísk, základy domov. Rím zrovnal kopec so zemou. Zem však zachránila všetko, čo mohla. Koncept numantínskej obrany, obliehania bez kapitulácie, odporu až do úplného sebazničenia, vstúpil do vojenského a politického slovníka ako samostatný termín. Je to zriedkavý prípad, keď porážka splodí pojem. Nie víťazstvo, ale práve porážka. Taká totálna a dôsledná, že sa stáva vzorom. Tu je však dôležitá presnosť. Numancia nezvíťazila. 4000 bojovníkov nezastavilo Rím. Nezachránili keltiberskú nezávislosť, neochránili susedné kmene, nezmenili smer rímskej expanzie.
Iberský polostrov sa stal rímskym. Úplne, definitívne a na niekoľko storočí. Strieborné bane putovali do rímskej pokladnice. Keltiberský jazyk zanikol. Miestni bohovia ustúpili rímskym a neskôr kresťanským. Hrdosť nepodložená spojencami, zdrojmi a stratégiou prehrala s industriálnou logistikou presne a predvídateľne. Scipio urobil to, čo si naplánoval. Nehľadal slávu v otvorenom poli. Neriskoval armádu kvôli efektnému víťazstvu. Postavil stenu, zahradil rieku a počkal na výsledok. 60 000 mužov proti 4 000. A on si vybral ten najpomalší spôsob víťazstva. Pretože pomalý spôsob bol jediný bez rizika porážky. Fungovalo to dokonale. Kopec nad riekou. Durius je dnes spokojným miestom v provincii Soria, v centrálnom Španielsku. Turistov je tam málo. Vietor je ten istý, aký fúkal v časoch obliehania. Zem ukrýva črepy a mince, ktoré opatrne vykopávajú ľudia v širokých klobúkoch a robia si poznámky do zápisníkov. Hradby tam nie sú. Scipio bol dôsledný. Pri pohľade na tento prázdny kopec si možno položiť otázku, ktorá nemá správnu odpoveď, no vyžaduje si úprimnú odpoveď od každého z nás. Numantínčania vedeli, že pomoc nepríde. Vedeli, že Rím podmienky nezmení. Vedeli, že ich voľba je len medzi otroctvom a zánikom. A oni si vybrali zánik. Úplný, definitívny. Spolu s mestom, majetkom a všetkým, čo mohlo padnúť do rúk víťaza. Sklonili by ste hlavu pred neporaziteľným strojom, aby ste si vyjednali život v otroctve, alebo by ste si radšej vzali svoje mesto a slobodu so sebou do hrobu. História nedáva hodnotenia, len zaznamenáva. Kopec je prázdny, Rím tiež dávno zanikol. No meno malého keltiberského mesta prežilo oboch.